naskladnili sme zbrane od firmy Tokio Marui. Či už sú to populárne manuálne pištole, alebo veľmi prepracované gasblowbackové zbrane. Máme dokonca aj pár zaujímavých noviniek. Ako napríklad tento Smith & Wesson Military & Police 9, kde máte v balení pribalené vymieniteľné chrbty rukovete. Tento Heckler & Koch USP, kde vám výrobca pribalil rail adaptér. Alebo tento Macek Glock 34 s nastaviteľnými mieridlami. A ako posledný, tu máme tento Glock 18C, veľmi obľúbený model s režimom streľby Full Auto. Sledujte náš Facebook a Instagram, takisto nezabudnite odoberať náš YouTube kanál. To je od nás všetko. Díky, čauko.